Študenti Materiálovo-technologickej fakulty Slovenskej technickej univerzity v Trnave nesklamali a aj tento rok dokázali, že sa vedia poriadne zabaviť. Odpálili tu na skvelé beány v mestskej športovej hale. O bohatý program sa postarali napríklad tanečníci, DJ Bowley, kapela Crepslide, ľudový súbor a hlavne headliner večera kapela Iné Cafe. Kalani, ako sa vám koncertovalo, ako ste si to užili dneska? Bože, skvelé publikum dneska, naozaj výborné, výborné. Dávno sme také nemali, že? Stále máme také paralely, ale nie. Ako som hovoril na začiatku koncertu, tak pre nás je to také špeciálne hra v Trnave, pretože sme tu študovali, poznáme tu aj nejakých ľudí, výborná atmosféra, super. Hrávate väčšinou pre študentov alebo pre rôzne vekové kategórie? Tak dôchodcovia majú tiež niečo do seba. Dôchodcovia v Mijave boli výborní. Hej. Ale nezomrel nikto. Študenti sú úplne geniálni, ja si myslím, a dnes to dokázali. Mohli by ste odkázať niečo ostatným študentom a divákom tejto študentskej televízie? A ja verím, že sa vidíme na budúci rok. Crepslide, Beánia. A prineste južné kakao z Ameriky. Pre televíziu MC2 Crepslide! Nevieš kam, keď včera bola tma, tak dnes príde ráno a s ním sa skončí sen, čo kradol ti spánok a svitanie ti úsmev na tvári pripraví. Ako ste si užili dnešný koncert, ako sa vám koncertovalo? Výborné, super, dobre to bolo. Akí sú MTF-kari ako publikum? Dobre, poznáme pesničky, texty, bavia sa, boli 2 prídavky, úplne super. Chystáte nejaké prekvapko pre vašich fanúšikov, nejaký špeciálny koncert alebo nejaké CDčko? Chystáme nové CDčko, vyjde od 1. decembra a do obchodov 1. januára 2015 a pôjdeme veľké turné. Budúci rok máme 20 rokov ako kapela, pôjdeme 8 štátov v Európe, cvičíme nové skúšobní pesničky, robíme si playlisty a tak a my si povieme, že teraz zahráme takú pesničku, čo sme dlho nehrali a potom ju vždy vyhodíme, lebo sa tam nezmestí. Čaute, to je Vrátko z Iné Cafe, zdravím MC2 divákov. Ahoj, spýtam sa ťa ako hlavného organizátora, ako si spokojný s priebehom Beány MTF 2014? Dnešným rokom to bolo veľmi zaujímavé, pretože sme sa veľmi narobili, aby sme dotiahli Iné Cafe. A ja si myslím, že osobne sa to veľmi dobre vydarilo a je to super, pre mňa super. Myslíš si, že ľudia sa zabavili a že ocenili tohto ročný program a všetko bolo tak, ako malo byť? Asi hej. Ako odpalila to na začiatku Crepslide, ako ľudovka nebola zlá, pochválovala si ju viac ako minulý rok a Iné Cafe to zabilo. Čo sa dá pokaziť na inom kafe? Berieš počas tejto Beány už inšpiráciu, ako vlastne zorganizuješ tú nasledujúcu? Určite áno. Mám nejaké myšlienky, doviesť možno zahraničného hostia, ak sa podarí, takže zás posunúť laťku niekde vyššie a myslím, že niečo to možno začína a možno sa dostaneme o pár rokov niekde inde. Čo hovoríte na tohtoročnú Beániu technikov? No tohtoročná Beánia je rovnako dobrá ako každý ročník, pretože vždy sa stretnú tí najlepší ľudia, hrajú to tie najlepšie kapely a my sa vieme jednoducho zabaviť. Áno, ja si myslím, že každý rok je tá latka vyššie a vyššie. Parádna, výborná. Tak zatiaľ veľmi dobre, sa mi páči. Som tu asi 7 rok po sebe, ale stále je to lepšie a lepšie. Ja som tu prvý rok, ale je to skvelé, kapely sú úplne super a pán sponzor ma zavolal, že je to úplne skvelá zábava, takže ja sa bavím úplne najlepšie. Ja som takisto prvý rok, ale prečilo to moje očakávania. Dobrom. Teba poznáme tak historicky, pretože každý rok si na tejto Beány. Ako hodnotíš tú tohtoročnú? Je to o niečo lepšie ako tie predošlé? Ja nemôžem sklamať, nemôžem vynechať ani jednu Beánku. Ja som absolvent, chvála Bohu, a každý rok je lepší a lepší, ako no comment. Za to ty všetkých, ešte nič nekoná.